Londýn, august 2013. Čerstvo rozvedená 40-tnička Peggy Harperová a jej 4 deti, Rose, Janet, Pete a 7-ročný Jimmy sa ukladajú na spánok. Keď im pani Harperová dočíta rozprávku, odrazu zbadá, ako sa ťažká komoda sama od seba posúva asi o pol metra. I hneď ju vráti naspäť, no komoda sa znovu pohne a na druhý raz ju už pani Harperová nedokáže vrátiť na pôvodné miesto. Krátko na to sa ozvalo zvláštne klopanie z vedľajšieho bytu. Keď pani Harperová zavolala políciu, z vedľajšieho bytu sa začali ozývať aj hlasy. Tento byt bol ale viac než 3 mesiace prázdny. Potom, čo polícia vylomila dvere, v byte nikoho nenašli. Na ďalší deň začal v dome pani Harperovej poletovať kuchynský riad. Taktiež pokračovalo aj klopkanie. Rodina pani Harperovej tieto paranormálne javy pozorovala celých 11 mesiacov. Toľko k príbehu pani Harperovej zo serióznej publikácie Záhady okolo nás. Je to naozaj pozoruhodný príbeh, ale má jednu drobnú chybu. Odohráva sa v Londýne a Londýn je ďaleko. Zvlášť keď študujete v Banskej Bystrici na Akadémii umení a hľadáte zaujímavý námet na film. Navyše, historka s pani Harperovou má ešte jeden nedostatok. Nedá sa overiť, či je to pravda. Teda, iba ak by ste naozaj vycestovali do toho Londýna. A teraz si predstavte, že vám spolužiačka zo školy len tak medzi rečou spomenie, že hráva v divadle, v ktorom údajne straší. A nie je to v Londýne, ale v Košiciach. No nenatočte to. Tento film sa pokúsi zistiť, čo je pravdy na historkách, podľa ktorých sa v jednom divadle samo od seba rozsvecuje svetlo, či spúšťa záhadná hudba. A to ani zďaleka nie je všetko. Vitajte pri sledovaní filmu hogy mondjátok a csúszdát? Bandi, csúszda, hogy van szlovákul? Švikálka. Pokáže ti to. Do you believe in ghosts? Without ghosts we cannot work on, we cannot live. I have my ghosts, maybe this is not the same what you have, but I get a lot of help from them. And even if you are working with objects or with puppets, you have to believe how they are working or which kind of character or which kind of type of goats in it. Ja si myslím, že niektorých oblastí by sa človek nemal dotýkať, takže to je možno len také vnútorné moje, že radšej na to nemyslieť a nejako nezabrať do takýchto vecí, ako proste radšej nie. Tak ako nebolo to pre mňa prekvapenie, lebo tieto akože veci, že sa tu deje niečo nezvyčajné, som počula už predtým. Od koho? Od kolegov. Terajších už kolegov. A vlastne všetko, čo viem, teda viem iba z rečí, hej, teda nemám to na sebe nejak super extra potvrdené až na pár maličkostí, ktoré sa možno dajú vysvetliť logicky, že človek to nemá potvrdené, vieš, že... To je taká naša herecká obývačka. Tuto často zvykneme tak sedávať pred predstavením, popíjať čaj, niekedy i obedovať či večerať, lebo keď sa tu tak dlhšie akože zapracujeme, hej, že máme tvorivý proces. No, tuto mi totiž kolega vysvetľoval, že vošiel do šatne
a no nejaký tieň a tak, hej, ale že, čo je dôležité, počul nejaké vrzganie, tak sa snažil, keď to chodil po podlahe, prísť na to, že či on to spôsobil, že či nejaké drevo tu vrzgalo, ale zistil, že nie, lebo počujete, že nič. A potom, že tak vyskúšal a presne to bol tento zvuk. No a zavolal ma a mi to vysvetľovala. V tom, ako mi to on vysvetľoval a tuto takto gestikuloval, tak ja som tiež počula ten zvuk. Že raz? No proste on vysvetľuje a zrazu... Divné, nie? Máme výtvarničku Vierku. Ahoj Vierka, môžeme to Dobrý deň. vyrušiť. Ja predstavujem túto našim dokumentaristom divadlo a že ukazujem dielne a tak. Čiže tuto nám pani Vierka vyrába... Vlastne Vierka, čo robíš presne? No, kašírka, maliarka, šije, vyrezávam hlavy, bábky, všetko. Hej. Ja som tu tiež síce počula nejaké kroky, keď som tu bola večer, ale ja som mala toľko roboty, že ja som si to nevšímala. Hej. A niekto, keď je prestrašený, hej, tak... Jaké kroky? Však to boli nejakí ľudia, nie? Nie, ale nejaké také zvuky, ako keby chodili nejaké kroky, hej. Boli ste tu sama? Hej, bola som tu sama. Zaujímavé. Ale tak akože, ja som si povedala, môžeš tam chodiť koľko chceš, ja to musím dokončiť. Ja som tu už veľa nocí strávil, ja som nikdy žiadne truky nepočul, ale to človek nie je dané každému, aby niečo také počul. Ale mnohí ľudia hovoria, že to počujú. Ale že ako to myslíte, že nie je dané? Že niekto počuje, niekto nepočuje? No, je to možné, čo? Áno, že lebo hovorí sa, že o duchoch, hej, samozrejme. No. Aspoň ja to tak viem, že asi majú takú filozofiu, že komu chce, tomu sa ukáže, komu chce, tomu sa počuje, a komu nechce, tak sa neukáže, ani ho nemôže počuť. Počuj, Jana, jak je to naozaj s tým strašením? Straší tu či nie? Povedz. Ja neviem. A bolo počuť kroky, tiež som ich počula na schodisku. Ako tá Viera. Áno, na schodisku aj Bandy a Bandy ma upozornil, že či počujem, že to je divné a ja, že čo, veď vrátnička. Ale potom mi pripomenul, že tu žiadna nie je. Myslíš, že by sme sa dostali ďalej, kebyže budeme pátrať po histórii tejto budovy? Myslím, že hej. Ak existuje v Košiciach niekto, kto má dokonalý prehľad o histórii tohto mesta, tak je to riaditeľ štátnej vedeckej knižnice. Najprv tam bol ten židovský obchodník David Weinberger a potom to kúpil obchodník s textilom Šalamún Hochhauser a bol jeho majiteľom do polovice 40. rokov. Či sa tam nestala nejaká arizácia alebo niečo také? V 44. v máji boli Židia z Košíc oddeportovaní, predovšetkým do Osvienčimu, do Auschwitz-Birkenau. No, nič o ňom. Ani kedy zomrel, ani nie je záznam, že bol nie je záznam konkrétne, ale tak je predpoklad, že asi bol deportovaný. Ja neviem, kto to bol, ja to príklad počujem, že také famy idú, že tam straší. Podľa vás je to mýtus? Tak samozrejme. Tam nič také sa neudialo. Dosť mám prehľad o tom, čo sa udievalo v Košiciach. Uvidíte staré košické denníky a všetko, čo sa šustlo, tak už tam bolo, ale v živote som sa asi nestretol, aby čosi také práve tam, v tom objekte sa malo uskutočniť. Ak by sme zostali len pri tomto výklade, tak naše pátranie skončí pri informácii, že Žida, ktorý kedysi v priestoroch dnešného divadla vlastnil obchod, asi deportovali. Našťastie máme aj iné zdroje. Takže, veštenie starotu, parapsychológia, energetické čistenie priestorov, čokoľvek to znamená, špiritizmus. Adresa a telefónne číslo, bla bla bla, Košice a okolie. A potom, že rytmus života sa nedá čítať.
možnosť, to som vravel úplne na začiatku, hej, že nejaký zosnulý kolega tých, čo tam je, proste sa mu tak práca páčila, že tam sa stále pohybuje. Môže byť jeden, môže byť viacerý. Hej? A nejakým spôsobom sa prejavujú. Dobre, takže prvá možnosť, že teda je tam zosnulý kolega a druhá, že tam niekto bol predtým. Že tam sú nejaké energie, kde sa vytvorili tie energetické červy. Že to nie sú konkrétne ako keby osoby, alebo takto. Ale je to vytvorené, áno, energia. Ako polia nejaké. Áno. Ja to riešim takto, že v podstate sa odnem do nejakého meditačného stavu, zavriem oči a vidím to, hej. Takže v podstate vnímam to, cítim to, hej, v podstate. Viem sa s tým baviť, viem s tým rozprávať, viem tomuto vysvetliť, že už tu je zbytočne a nech ide preč, hej. Výsledok sa dá zistiť len tak, že prestanú lietať šálky, prestane byť bordel, prestane praskať nabytok, hej, a všetko sa utiší, ukludní, hej. Viete sa teda prísť pozrieť do priestoru? Viem. Takže ja neviem, čo tam je. Možno, že tam, podľa kart by to malo byť to, hej, karty hovoria na 80%, hej. Môže tam byť nejaká bytosť, ktorú ja môžem podraždiť. A čo potom? Keď sa niečo také stane, viete to nejako zahľadiť, alebo dať do poriadku? Mohlo by sa mi to podariť, hej. Takže ja sa viem iba pozrieť, čo tam je. A na základe toho sa vieme rozhodnúť, čo s tým ďalej robiť. No to na začiatok stačí úplne. Vek neviem, ale cca od zeme maličké dievčatko, hej? Ktoré majú rada bábky, vyslovene. A bola tu na viackrát ako dievča, hej? Nie buď na predstavenie chodila často, alebo bola s rodinou, bola v rodine niekoho, kto tu nabol, hej? Že to ťažko vy budete skúmať, že či niekomu nezomrelo dievčatko a tak ďalej, to sú dosť blbé otázky, hej? Ale keď sa chcete do toho zahrabať, tak to proste, a ona tu je, tu má svoje babky, tu sa hraje a jej posledný pocit bol taký, že tu chce byť, hej? Ale ona sem prišla za bábkami. A není to bytosť, ktorá mala 200-300 rokov, alebo tak, to je niečo nové. To je 10-15 rokov maximálne naspäť. Ale ten človek neumrel tu. Neumrel tu, len tu chcela byť. Proste keď umierala, tak asi sa jej zdalo o tom, že v podstate je v tom babkovom divadle a tak ďalej, tak v podstate sa sem premiestnila ako jej zbytková energia, hej, alebo duch, môžeme to nazvať duchom, hej, v podstate. A ona tu je jej dobre, hej, v podstate. Keby to bolo také ľahké ju zobrať za ruku a vyviesť zvonku, hej. Keď dáte ruku pod moju ruku, budete cítiť jej hlavičku, hoci ju nevidno. Ešte raz? Keď dáte ruku pod moju ruku, budete cítiť jej hlavičku, hoci je nevidno ju, hej, ale budete cítiť chlad na ruku. Podržíte telefon? Držím to tu. Á, jasné. Tak asi to nedám teraz. No, vlastne niekde tu nastojí, hej. Chlad. Ťažko, no. A vy to skôr, že cítite, alebo vidíte? Cítim skôr. A už sa zlosti. Bojí sa. Bojí sa, čo chceme a prečo ju vidím. Nie je na to zvyknutá. Takže dáme jej pokoj. Asi. A keď budeme odchádzať, tak sa treba pozdraviť, že čau.
Ako dievčatko to nevyzerá síce. Čo to je? Na To čo som vyfotil. A na čo sa... Neviem, čo to je. To nie sú tie bábky, alebo? Nie. To ste vyfotili teraz? Za oponou v starej sále. Ja tu vidím draka. Za oponou? Čo to je? Ale to, že ten pán povedal duch dievčatka bez toho, aby vedel o tom, o tých detských hlasoch, ktoré už počuli predtým ľudia. To záhadné. Hej, lebo aj ja som tak raz, to som zabudla asi porozprávať, som neskúšala som, no ešte som bola v šatni a pribehla kolegyňa, že počula nejaké detské hlasy, ale vydýchla si, lebo som to ja, že z javiska. Lenže ja som tam nebola, ešte a nevydávala som žiadne hlasy ani nič. Takže vtedy som sa fakt zľakla. Detské hlasy. Ide o to, že kto čomu uverí, alebo ako si to pripustí. No. Ale Jana to asi rieši viac. Určite nie. Takže si to zhrňme. Máme tu hercov a personál divadla, ktorí živia medzi sebou nejaký mýtus, ale nevedia to dokázať. Potom tu máme riaditeľa štátnej vedeckej knižnice, ktorý je veľmi vzdelaný, vydáva vlastné publikácie a od stola tvrdí, že celé je to jeden obrovský výmysel. A potom si tu odrazu príde nejaký špiritista a spraví fotku. Čo sa dá v tejto situácii robiť? Zobrať spacák a kameru s nočným videním.